Poprvé, zdanlivo to vyzerá, že udrel blesk z čistého neba. Musím ale upozorniť na iné knihy a publikácie, ktoré vyšli už dávnejšie a ktoré v mnohých záveroch sú podstatne ďalej ako Piketty sám. Zoberme len monografie, ako je Záhada kapitálu od Harveyho, Globálny Minotaurus, Co nesmíte vědět, Supertřída, tentokrát je to jinak od Rogoffa a Meinhardtovej a ďalšie. Po druhé, zameranie pozornosti na analýzu príjmovej polarizácie nie je novinkou. Možno ste sa stretli s prácou profesora Milankoviča z roku 2007, ktorá na základe dát Svetovej banky analyzuje 60 rokov vývoja príjmových nerovností na celej planéte. Táto analýza, vzhľadom na to, že má k dispozícii analýzy Svetovej banky, je nesmierne hlboká a veľmi systémová. Tieto práce nevzbudili ohlas. Otázka znie prečo. Nedozrela doba, problémy sa nedostali do štádia, v ktorom aj politici musia prijímať konečne reálne opatrenia. A začnem trošku s opačným pohľadom. O korupcii, šedej a čiernej ekonomike sa rozpráva roky, v úzkých kruhoch. Nikdy na najvyšších politických štruktúrach sa o tom neuvažovalo. Občas sa objavila smernica proti praniu špinavých peňazí OECD z roku 2005, ale to bola skôr výnimka. Zoberte si posledné 4 mesiace a zoberte si tie opatrenia, ktoré sa už prijali. Za A. Smernica proti transfer pricing, ktorá je hlavným útokom na najväčšiu ziskovosť transnacionálnych korporácií. Smernica OECD preberaná legislatívu Európskej únie. Po druhé, odstránenie bankového tajomstva vo väčšine krajín, včítanie poskytovania informácií o úložiteľoch peňazí. Včítanie toho, že nakoniec aj Lichtensteinsko a Luxembursko ustúpili a uvoľnili bankové tajomstvo. Včítanie Švajčiarska, čo sa považovalo za nereálne. Tretia. Mohutná vlna útoku na korupciu v členských krajinách Európskej únie a v členských krajinách OECD. Po štvrté. Boj proti daňovým rajom, včítanie smerníc OECD Európskej únie a včítanie toho, že samotná americká vláda začína bojovať proti daňovým rajom a daňovým únikom. Teraz nehovorím o tom, že 68% daňových rajov je pod jurisdikciou anglickej vlády a keby to Angličania chceli, dávno to zavreli. To znamená, ako keby sa objavila situácia, v ktorej je nutné začať uvažovať o nových aspektoch ekonomiky, o ktorých sa doteraz nepatrilo hovoriť. Zároveň sa konštatuje, a to vidíte v novej smernici ESA 2010, že šedú a čiernu ekonomiku budeme najnovšie, dokonca už ju teraz započítavame do HDP jednotlivých krajín a už sa počíta s tým, že HDP Veľkej Británie sa zvýši o 1,33%, HDP Českej republiky o 0,7%, na Slovensku o 0,56% a podobne. Samozrejme, motivom je zväčšiť čitateľ vzorca, tým pádom dlhová služba bude menšia a nemusíte mať dlhovú blokačnú sústavu. Ale to, že vôbec prijímame smernice o boji proti týmto fenoménom, niečo znamená. To znamená, riadenie vývoja na planete sa dostáva do krízovej fázy bodu zlomu. V tejto fáze prichádza Piketty a hovorí o príjmových nerovnostiach. Ale analýzy Svetovej banky ukázali jednu veľmi zaujímavú vec. Všetci hovoria o príjmových nerovnostiach. Pikettyho novinka je v tom, že hovoria aj o kapitáli, ktorý bol zdedený, ktorý bol prenesený a podobne, čo iné analýzy nerobili. Ale všetci sa veľmi dôsledne vyhýbajú jednej zásadnej otázke. Je skutočne príčinou príjmovej nerovnosti len otázka manažerských odmien a toho, čo sa deje na najvyššej úrovni špičkového manažmentu? A jak sa potom vyrovnáte s touto informáciou? Analýza McKinsey a Eurostatu ukazuje, že každý rok v podnikoch Európskej 27 vnútropodniková kriminalita znaží stratu 1,5 až 1,6 bilióna eur. Každý rok. To naozaj máme predstavu, že to kradne človek, ktorý prejde cez vrátnicu a cvakne? Alebo to urobí špičkový manažér? Alebo si to niekto prerozdelí v rámci vlastníckych vzťahov? Alebo je to korupcia, za ktorú stíhali vedenie Mercedes-Benz, pretože úplatkársky uplácalo juhoamerické vlády, aby kupovali len vozidlá od Mercedes-Benz?
Druhá vec, kde je morálny hazard, ak človek, ktorý doviedol Lehman Brothers do krachu, dostane odstupné $184 miliónov pred zdanením. Tretie. Čo je ale skutočnou príčinou príjmovej polarizácie? Okrem toho majme prosím na pamäti, že bohaté roky 50., 60. a 70. viedli k tomu, že veľká časť obyvateľstva strednej triedy v Európskej únii nahodobila majetok, nahodobila úspory. To, čo stredná a východná Európa nemá. Ale čo je príčinou teda tejto príjmovej nerovnosti? No a tu je jedna zaujímavá vec, s ktorou bohužiaľ som sa nikde nestretol. Hovorí sa tomu reprodukcia pracovných miest, včítanie mzdovej náročnosti a kvalifikačnej náročnosti. Ako prebieha reprodukcia pracovných miest? Naozaj vznikajú len nové miesta manažerov, nové miesta IT technikov s vynikajúcimi platom, vysokými kvalifikačnými náročnosťami, vysokou odmenou, vysokými sociálnymi bonusmi a tak ďalej? Alebo gro vznikajúcich miest sú hotdogové miesta, miesta pomocných pracovníkov v Carrefoure, v Tesku a tak ďalej, miesta s podstatne nižšou kvalifikačnou náročnosťou, s nižším mzdovým ocenením. A čo poviete na pracovné miesta s nulovou hodinovou výmerou, nový vynález anglického pracovného trhu, ktorého výsledkom je pokles reálnych príjmov o 20%, v ktorom pracuje 9 miliónov Angličanov a teraz to chcú inkorporovať do Európskej únie? Čo miesta s flexibilnými pracovnými normami, kde vám nastavím pracovnú normu, ktorú nikdy nespravíte, takže to dorobíte zadarmo po pracovnej dobe. Ale plat máte nízky. Samozrejme, došlo k extrémnemu navýšeniu delených pracovných miest so skráteným úväzkom. Predtým pracovné miesta so skráteným úväzkom tvorili 5%, dneska 36%. Ale za ten skrátený úväzok máte aj menšiu mzdu. To znamená, ak budeme analyzovať príčiny príjmovej nerovnosti, musíme sa zamerať nielen na otázku miest, ale predovšetkým reprodukciu pracovných miest, tak ako v skutočnosti prebieha v posledných 40 až 50 rokoch. Paradoxne prediel predstavuje 90. roky a po 2000 obrovský nárast subkontraktingu so všetkými dôsledkami, ktoré z toho vyplývajú. Nikoho nenapadlo, že Európska únia sa rozhodla posledných 6 rokov súťažiť konkurenčne s ázijskými krajinami tým, že zníži cenu ľudského faktora. Nemeckí priemyselníci to formulovali exaktne. Keďže nechceme znížiť mzdy, znížime odvodové povinnosti nemeckých firiem voči nemeckému štátu. A pracovníka sa to nedotkne, lebo jeho objem mzdy zostal rovnaký, len nebude na mzdy, nebude na zdravotníctvo, nebude na ostatné. Ale ak to urobíte nie u pár 100 000 ľudí, ale ak to urobíte o stoviek miliónov, naraz pochopíte, prečo tá príjmová nerovnosť sa prehlbuje posledných 50-60 rokov. Ale zároveň pochopíte druhú vec, prečo v 50. až 80. rokoch mzdy v západnej Európe rástli. Pretože bolo treba konkurenčne dokázať, že západný systém je voči pracovníkom priateľnejší ako socialistický systém. A v tomto prípade aj všetky sociálne bonusy typu podnikových univerzít, duálneho vzdelávania, ktoré teraz objavujeme, to všetko dávno existovalo. No ale dneska sme to očistili, problémy efektívnosti sme hodili na subkontraktorov, tí nech sa vysporiadajú s poklesom cien akokoľvek chcú. A my ako kľúčové giganty, ktoré riadneme svetový obchod, my sme mimo. Samozrejme, jedna z pikošiek je, že napríklad Carrefour má vo Veľkej Británii ročný obrat po zdanení 3,6 miliardy, ale na daní platí iba 1,6 milióna libier. No je to náhoda, pokiaľ myslíte na niečo iného. Čiže byť na Pikettyho mieste začnem veľmi podrobne s analýzou, čo je skutočnou príčinou. Sú to len kapitálové pohyby? A druhá otázka, ešte závažnejšia. Ak sa trhová kapitalizácia Alibaby posunie na 36 miliárd, je to reálna hodnota reálne vyjadrenej hodnoty firmy a kapitálu na tú firmu viazaného? Alebo je to nominálne, virtuálne vytvorená hodnota, ktorú som vytvoril, pretože všetci chcú portál Alibaba. Ale to potom znamená, že aj to bohatstvo, ktoré oceňuje Piketty, je bohatstvom virtuálnym. Zisky hedžových fondov, oni vznikli z toho, že vytvorili nové tovary, služby, poskytli nové výsledky nejakej tvorivej činnosti? Nie. Opreli sa o rozhodnutie Federálneho súdu o tom, že každý veriteľ musí byť uspokojený rovnako. A Haircut,
krajiny nie je možný. Ináč nie náhodou Stiglitz varoval pred systémovými dôsledkami tohto opatrenia, ktoré bude znamenať, že v budúcnosti už nikdy Cyprus alebo Grécko urobiť nemôžete, lebo súpie fondy sa vždy prihlásia o rovnaké vyrovnanie všetkých záväzkov a nie toho, že 70% záväzkov veriteľov odpíšem a 30% upravím rollingom. To znamená, jedna z významných vecí, nad ktorou sa treba zamyslieť, čo vytvorilo pre finančný sektor podmienky k tak gigantickým vykazovaným ziskom, k tomu obrovskému odtrhnutiu od reálnej ekonomiky a k tomu, že tí, čo riadia finančný sektor, si nadeľujú tak obrovské bonusy, prebendy a ostatné výhody. Ale o tomto nemáte analýzy u drvej väčšiny prác. Pritom je nepochybné, že pravdepodobne toto sú tí hlavní hýbatelia príjmovej polarizácie na planéte. No a samozrejme potom tu ešte straší jedno známe štatistické kurča. Ja zjem kurča, vy ste nezjedli nič, v priemere sme zjedli každý polovičku kurčaťa, pivo dobre bodňa, je to skvelé, nikto není hladný. Ale jak potom vyzerajú priemerné mzdy na Slovensku? 831 €. Ak 70% ľudí má mzdu pod 600 €. 36% ľudí má mzdu na úrovni 400 € v hrubom. Jaký je príjem takto štrukturovanej spoločnosti? A to znamená, existuje možnosť alebo otázka, sme schopní definovať príjmovú polarizáciu v časovom vývoji, v regionálnom priereze podľa zdrojov príjmov a s komplexným výsledným efektom pred krízou, v kríze a v súčasnosti. A tu môžem povedať, že Národústav je ojedinelé pracovisko, ktoré takúto analýzu uskutočnilo. Nevychádza z daňových priznaní, ktoré sú nepresné, ale vychádza z informácií o jedinom, kde ľudia nezatajia príjem. Údaje sociálnej poisťovne pre penzíne a zdravotné poistenie, pretože tam si nikto nelajsne, aby neskôr ten jeho dôchodok bol nulový práve pretože zatajil časť príjmov. A za Slovensko to môžete sledovať za sumu 4,7 milióna pracujúcich v kompletnom priereze za posledných 12 rokov. Že to politikov nezaujíma, že politici nechcú výsledky tejto analýzy, ktorá umožňuje cielenú sociálnu politiku a veľmi rýchle oddelí zrno od pliev, je druhá vec. Ale urobiť sa to dá. Samotné daňové priznanie je postihnuté tým istým problémom ako daňové priznania transferových transnacionálnych firiem. OECD na transfer pricing udarilo práve preto, že transfer pricing umožňuje nekontrolovateľné obchody a zúčtovávanie tovarov a služieb medzi pobočkami tej istej korporácie vzhľadom na to, že daňové zákony sú orientované podľa jurisdikcie danej krajiny, nie podľa príslušnosti pobočiek transnacionálnej firme. Len za Slovensko to znamená ročnú stratu v rámci transfer pricing 3 miliardy eur. Bez zdanenia, bez vykázania, bez kontroly, bez všetkého. Vplyv transfer pricing za Európsku úniu sa odhaduje na úrovni zhruba 660 až 700 miliárd eur vážený ročne. Ale Piketty s týmto faktorom nepočíta. Nechcem ho kritizovať. Díva sa na ten problém ináč. Zameriava sa na kapitál. Ale pokiaľ ja viem tieto čísla, že korupcia ročne predstavuje za Európsku úniu 350 až 370 miliárd eur, že transfer pricing predstavuje 660 miliárd, že vnútropodnikové straty predstavujú 1,5 bilióna eur ročne, že operácie na hrane zákona predstavujú 800 miliárd, z toho 400 miliárd je čistá strata spolkovej vlády. Tak kam tie peniaze idú? Do daňových rajov, v ktorých je oficiálne kumulovaných 70 biliónov dolárov? 304 biliónov ináč majú Číňania. To znamená, pravdepodobne stojíme na zajímavom prahu. Ja dokonca tvrdím, že Piketty, ak bude pokračovať vo svojich prácach, príde na to, čo ja začínam rozvíjať ako nový koncept ekonomickej teórie nazvaný pulzujúca ekonomia. Pretože doterajšie všetky mainstreamové médiá hovoria, že ekonomika sa vyvíja plynule, v sinusoidách, v dlhodobých cykloch. A ja tvrdím, že sa vyvíja pomaly, až dôjde ku skoku, pričom ten skok je výsledkom kvantitatívnej zmeny na kvalitu.
Vojny a krízy sú presne tým tektonickým zlomom, ktorý vedie k posunu inej úrovne. No a tu sme zase u tej základnej otázky. To, čo hovoril Ivan, je absolútne pravda, ale môžeme to doplniť ešte lepším údajom. Warren Buffett ako mák investičných tokov vyhlásil, že kľudne 90% majetku odovzdá v prospech vlád a bezdomovcov, pretože 10% mu zostane a tomu stačí do konca života jemu aj celej rodine. 90% oferuje. To je podobné ako hnutie bohatých, ktorí sa sami dobrovoľne dodanili v Nemecku a poskytli nemeckej vláde príjem 134 miliárd, pričom stačilo posunúť majetkový cenzus 225 000 eur a zvýšiť dodanenie o 3% ročne. Ale otázkou teda je, poprvé, čo je príčinou príjmovej polarizácie? Po druhé, či ju možno regulovať? Po tretie, akú to má väzbu na virtualizáciu ekonomiky, ktorá je okolo nás? Po štvrté, aká je miera diferencie medzi jednotlivými krajinami, kontinentami, zoskupeniami a tak ďalej? A po piate, je nutná zmena civilizačného modelu, alebo je to možné opraviť? No a tu sú dve zaujímavé otázky. Prvá, zdanlivo iracionálna. Prečo tisíce mladých kľudne odchádzajú do Iraku, aby bojovali v skupinách IS? Pretože v sebe objavili lásku ku Koránu, k moslimskej ideológii, k čomu? Alebo je to prejav znechutenia z pomerov, ktoré vládnu v tejto spoločnosti? To není okrajový problém. Ak ho nevyriešime, vždycky budete mať aj po vojenskom rozbití IS problém, že sa vrátia späť do Európy. Budú trnom, osinou v zadku, ktorá nám bude osladzovať život. Druhá, prečo sa znova objavujú úvahy, že kresťanstvo do 13. storočia bolo charakteristické dvoma povinnosťami. Žiť podľa kresťanských princípov, ale konať dobročinnosť, starať sa o vdovy, chudobných, sirotkov a tak ďalej. Už to neplatí. Tretia otázka. Ako toto všetko spojíte s tým, čo začína byť desivou hrozbou ľudstvu a nazýva sa to tak eufemisticky. Zmena prírodných podmienok na planéte v prospech alebo neprospech ľudskej civilizácie. Bude naozaj dôležitá tá príjmová polarizácia, až budete mať okolo seba púšť, sucho vymáže Dunaj, budete tu mať stepy a savany a budeme sa vraždiť o vodu. A ak všetky tieto veci spojíte dohromady, tak vzniká zásadná otázka. Áno, Pikettyho kniha je vynikajúci východiskový materiál a stupeň k ďalším zásadným analýzam. Zároveň Pikettyho knihu treba pravdepodobne spojiť s knihami, ktoré som uviedol a ktoré už vyšli dávnejšie, ktoré poskytujú komplexný systémový obraz o budúcnosti planéty. Po tretie, treba si naozaj uvedomiť, že ekonomika už sa stala len nástrojom geopolitického prerozdelenia na planéte. Už není dôležitá výška zisku, ktorý získate, ale priestor, ktorý ovládnete. Ak je to priestor, ktorý ovládnete ho reálne alebo finančne, virtuálne alebo reálne, to je jedno, ale ovládnete ho. A po štvrté, ak samotní Američania priznávajú tieto údaje, že za posledných 30 rokov objem bohatstva sa v USA zväčšil o $1 trilión. 93% tohto bohatstva získalo 5% domácností. Znamená to, že všetkým skupinám obyvateľstva sa príjem zvýšil. Chudobným skupinám o 14%. Bohatým o stovky percent. Ale všetkým to vzrástlo. A to je presne tá istá rovina údajov Svetovej banky, ktorá konštatuje, že významne sme úspeli v boji proti chudobe, pretože z 3,8 miliardy obyvateľov, ktorí žili z $1 na deň, sme sa za posledných 30 rokov posunuli zásadným spôsobom tak, že dneska na tejto úrovni žije 1,8 miliardy, ostatní zbohatli a to zbohatnutie predstavuje život za $2 na deň. Čož nepochybne znamená 100% navýšenie príjmov. Čož je pravda. Len tie $2 sú stále rovnako iné ako to, čo si dovolujú iní. No a takto dospievame k poslednej rovine, aby som aj ja dodržal časový limit.
Je dôležité vaše okamžité bohatstvo alebo sféra vplyvu, ktorá vyplýva z bohatstva, ktoré môže byť malé, ale vplyv môže byť veľký. A použitie pákového efektu v tejto rovine znamená, že ja síce budem ovládať $1 000 000, ale môj príjem vďaka pákovému efektu vlastníctva mi môže dávať $100 miliónov ročne. A môžem regulovať pákový efekt? A pamätáte si prosím na regulačné smernice Európskej únie z roku 2009 o regulácii príjmov špičkových manažmentov európskych bank? Ako bolo striktne uvedené, že bonusy a prebendy je možné manažerom vyplácať až po 2 rokoch po zreálnení ich ekonomických výsledkov. Platí tá smernica aj dnes? Alebo znova sa nadeľujú obrovské bonusy šéfom finančných konglomerátov. A jakých konglomerátov? Tých 8, ktoré ovládajú 90% európskeho bankového trhu, kde vôbec nehovoríte o nemeckých, francúzskych, talianských bankách. Hovoríte akurát o 8 skupinách, z toho 7 je nemeckých a 1 je francúzska. Ale tieto, ak ovládajú celý bankový sektor, tak sa vás pýtam, na čo sú crash testy? Na čo sú regulačné mechanizmy na odmeňovanie supramanagérov? Na čo sú diskuzie o tom, že ECBčka bude kontrolovať 120 ťažiskových bank? Ináč tie crash testy zastavili z pragmatického dôvodu. Objem toxických úverov v portfóliu sa v skutočnosti pohybuje na úrovni medzi 21 až 42%, takže akýkoľvek crash test odhalí úplný chaos v európskom bankovom sektore. Ale v jakom bankovom sektore? Španielskej banky Santander, ktorú vlastní Dresden Bank, ktorá spolupracuje s Deutsche Bank, ktorá spolupracuje s Agricole Bank. Čiže vlastne áno, on identifikoval jeden významný aspekt, ktorý je jednou z kľúčových hrozieb súčasnej spoločnosti. Nepochybne. Prvýkrát sa odvážil povedať veci, ktoré sa odvážiť povedať nikto neodvážil predtým, aspoň nie na verejnosti. Po tretie, nepochybne urobil obrovskú záslužnú činnosť, lebo analyzoval posledných 250 rokov vývoja. Nepochybne prispieje k rozviereniu obrovskej diskúzie. Ale stále si kladiem otázku, prečo neanalyzoval aj problémy, o ktorých som sa ja chaoticky zmienil. Pričom pokiaľ analyzujete tieto problémy, dospiejete k zaujímavému poznaniu funkcie náhody. Aj tá príjmová polarizácia je náhodou. Pikettyho úspech je náhodou. Regulačné opatrenia OECD a Európskej únie sú náhodou. Kríza z 2008 je náhodou. Postupné vytváranie pozadia, ktoré definoval Rothkopf krásne v knihe Supertřída, a to je presne to, čo sa týkalo dedenia majetku. On hovorí o 3600 ľuďoch, ktorí ovládajú planetu, z nich väčšina vznikla na základe mocenskej pozície buď vojensko-priemyselný komplex, politické elity, finančný svet, dedenie majetku. Ivan krásne ukázal cez Pikettyho význam dedenia majetku. Nepochybne. Ale tie ostatné skupiny? Takže pravdepodobne, nechcem byť cynik, ale poviem to takto, pri všetkej dobrej snahe a úcte k Pikettymu bral bych to zároveň ako určitý spôsob vypustenia pary z pretlakového hrnca teórií, ktoré nedokážu vysvetliť súčasné kvalitatívne zmeny na planete. Ale zároveň všetci o nich vedia a všetci dúfajú, že niekto ponúkne riešenie. Tí, ktorí sú superbohatí, veľmi dobre naozaj vedia to, čo ten Warren Buffett. Ak dojde k sociálnym nepokojom, sociálnej deštrukcii, vojnovému konfliktu, tak bude irelevantné, či máte dnes 100 miliárd alebo 1 milión. Možno preto, aby ste prežili v tom bunkri, ktorý si zakúpite od špeciálnych stavebných firiem. Ale nebojte sa, tí, čo budú chudobní a ktorí nebudú mať šancu na prežitie, budú mať 100% tej mapy, kde ste sa schovali. Či ste náhodou. Takže ja skutočne oceňujem a vítam túto Pikettyho prácu
Ale keďže poznám aj tie ostatné práce, o ktorých som sa zmienil, a ja sám sa zaoberám už roky takisto pohľadom na tie, ja to nazývam, a dnes som o tom prednášal, tektonické zlomy súčasnosti a budúcnosti, tak moje presvedčenie je o tom, že áno, je to prvý stupeň na dlhej ceste. Bude ale odvaha politických elít a odvaha vedcov, výskumníkov pokračovať po tej ceste, ktorá môže viesť aj k tomu, že vás vedecky zhovadia, zotnú vám hlavu a zavrú vás pre istotu na célu ako blázna? Prosím vás, to není rečnícka otázka. A chceme tvrdiť, že všetci tí šikovní a múdri ľudia, ktorí sa tvária, že veria mainstreamu, sú tak hlúpi, aby si potichu v kľude svojej pracovne nekladli otázky, ktoré som otvoril ja teraz? Alebo si ich kladú, ale pre istotu predtým, než opustia pracovňu, rýchle ich vypnú, zresetujú počítač, zrušia akékoľvek odpočúvanie a budú oficiálne hlásať víťazstvo mainstreamovej dogmy, napriek tomu, že majú pred sebou iný krásny vzor. Posledná poznámka. Pamätáte si na začiatok 90. rokov a Jeffreyho Sachsa, apologéta washingtonského konsenzu a privatizácie? A čo hovorí veľký Jeffrey dnes? Vtedy mal v médiách obrovský priestor. Spasiteľ východného sveta, transformujúcich sa krajín. Dneska mu občas niečo dovolí napísať v projekte Syndicate. Prečo? Pretože dospel poznaniu, že bez štátnej regulácie, štátnych zásahov a popretia washingtonského konsenzu není možné vybrdnúť zo slepej pasce dnešnej civilizácie. A mám trošku obavu, že síce teraz má Piketty voľný priestor v médiách, ale veľmi rýchle bude uskřinutý, ako hovoria naši českí kolegovia, a neb, ako hovorí básnik, spadla klec na vtáka, přiškrypla mu zobáka. Ďakujem. Ďakujem profesorovi Staniekovi. Dovolte mi teraz predniesť niekoľko poznámok